Prečo by majitelia a riaditelia firiem mali vedieť o umelej inteligencii extrémne veľa? Aby vedeli, že kde sa tá umelá inteligencia dá použiť na to, aby bola ich firma efektívnejšia. Druhý dôvod je ten, že umelá inteligencia viaceré veci mení. Doposiaľ pred príchodom umelej inteligencie to bolo tak, že keď som si chcel kúpiť nejaký produkt alebo využiť nejakú službu, išiel som na Google. Teraz veľa ľudí chodí práve do ChatGPT alebo iných AI nástrojov. No a teraz by práve tá marketingová stratégia firiem sa mala tak troška upraviť, že okrem toho, že sa budú snažiť na Google zobrazovať čo najvyššie, sa budú snažiť aj v umelej inteligencii zobrazovať čo najvyššie. A toto je len jeden príklad toho, že ako umelá inteligencia mení to podnikateľské prostredie. Potrebujú majitelia a riaditelia firiem vedieť, čo sa na trhu z AI deje, aby tomu vedeli prispôsobiť fungovanie svojej firmy a nie, že im utečie vlak. Podľa viacerých svetových odborníkov sa očakáva, že umelá inteligencia bude mať na podnikateľské prostredie ešte väčší dopad ako internet samotný. Treba sa na to jednoducho pripraviť.